Точить відео Авешатіх на інтернет – це здабить єднодухов чинностю, но не вжди є тому так. Кечловик витворив відео, которому зауять чим найвечу цільову скупину, так в Тедіві зауять когокольвек. Напад є заклад всього. Od neho sa už odvíja potom znalosť toho videa. Treba si zistiť, ako natočiť video, ako zostrihať video. To už všetko je na základe toho, aký kvalitný človek na tom robí a ako to chce spraviť dobre. Tak sa tomu bude venovať. Podstatné je byť kreatívnym a mať jedinečný nápad. Práve to môže urobiť tvorcu videa zaujímavým a odlišným. Sám YouTube teraz veľmi ničí tieto mladé kanály a algoritmy veľmi nepomáhajú týmto mladým ľuďom, alebo mladým ľuďom, myslím tým mladý kanál. Zmysel vytvorených videí závisí od konkrétneho autora. YouTuber Bača sa snaží o vzdelávanie divákov. Je to pre mňa dokonca to najdôležitejšie, čo v živote ja chcem. Pomáhať ľuďom videami. Červená sociálna sieť môže byť štartom pre mnohých autorov priamo k filmovému platnu. Pre TV Unika, Alla Bobrik.